Krasoklub Púchove usporiadal na Mikuláša dvojdňový pretek v krasokorčuľovaní. Druhá veľká cena Púchova prilákala na zimný štadión v Púchove menej pretekárov ako minulý rok. Predchádzajúci ročník sa stretol s veľkým úspechom, nakoľko sa z celého Slovenska zúčastnilo 182 detí. Tento rok počet detí je možno že o 20 menší, ale ovplyvnili to choroby a zranenia detí. Ja si osobne myslím, že aj tak počet, ktorý máme, zodpovedá momentálnej situácii, ktorá je na Slovensku. Tento rok neboli len pretekári zo Slovenska. Máme takú prvú lastovičku zo Zlína, ktorá prišla, ale viac menej zatiaľ sme sa nepúšťali do nejakého medzinárodného projektu. Za trnavský klub si zatancovala na ľade aj Klaudia Toulová z Prahy. Spokojná si s jazdou? Áno. Ale ten koniec nebol moc dobrý. Čo sa tam stalo? Ja som si chcela všiknúť. A nevydarilo sa? Šmyklo sa na ľade, alebo čo? Hej. Tie povinné prvky, ktoré si mala, tie všetky boli dobré? Ja myslím si, že hej. Krasokorčuliari musia zvládnuť na ľade povinné cviky. Záleží od vekovej kategórie a od individuálnych schopností. Maličké deti od sedmičiek, od hviezdičiek vlastne tam sa začína jednoduchými skokmi, kadetkami, základnými piruetami a postupne, pridávajú sa ročníky, tak aj tá obťažnosť ich stúpa a náročnosť tých levelov je väčšia. Zatancovať si na ľade a predviesť čo možno najlepší výkon sa nepodarí každému. Spokojná si s jazdou? Moc? Čo sa ti tam nepodarilo, alebo čo sa ti podarilo, čo si chcela? Nepodaril sa mi Axel Dvojty Riedberger. A ešte trojkombinácia v krokovke. Ľad bol aký? Dobrý. Koľko sa venuješ tomuto športu? Neviem, približne asi 8 rokov. 8 rokov, máš tu silné superky? Hej? Je náročný tento šport? No iba keď sa padá na ľad, strašne to boli. Je rozdiel, keď padne na ľad hokejista a keď padne krasokorčuliarka, no dokorčuľovať sa musí aj cez bolesť. Puchovský krasoklub nastúpil vo klieštenej zostave, príčinou bola marotka a zranenia dievčat. Jana Novácká bola jednou z trojice domácich pretekárok. Čo bolo dnes najväčším problémom na ľade? No, tak asi dvojitý flip a ináč už všetko tak v pohode. Zdravotne na tom nie si? Dobre, pokašľavaš? No, som bola taká chorá. Si možno aj zvažovala, či sa dnes zúčastníš? A nie, ja som vedela, že pôjdem, aj keby som bola chorá. Práca trénerky pri príprave detí od prvých neistých krokov až po sebaisté krúženie po ľadovej ploche si vyžaduje veľa trpezlivosti. Ja som taký typ, asi taký jeden z prísnejších trénerov na tréningu, ale čo sa týka vlastne po tréningovom procese, tak som s nimi už vlastne ako keby som bola jedna z nich. Hej. Ale na tréningu vyžadujem od nich dosť veľa a snažím sa teda vyžadovať od nich veľa. Keď tie deti idú na ten ľad, niečo si tam šepkáte, čo to je? A to sú také naše tajomstvá. Každé dieťa je individuálne, každé dieťa je proste iné, takže s každým dieťaťom musím osobitne. A to sú také pokyny ešte pred jazdou, čo majú urobiť, aby sa držali. Taká psychická podpora. Povzbudiť svoje ratolesti prišli hlavne tí najbližší. Lepšie by sa však tancovalo pred plným štadiónom.